No, takže dovolte mi, aby som predstavil firmu z Ameriky, volá sa to UAS of America a produkty Cropmaster. V mojej prednáške sa zamerám na ich výrobky, tu na organické hnojiva a pôdne pomocné látky pre poľné plodiny. Ja volám Peter a zastupujem firmu Biostar Marcela. Tu sme počuli o baktériách, tu sme počuli o hnojivách, tu sa s tým stretnete, vedátori, ktorí okolo toho pracujú, že proste treba upraviť pôdne podmienky fyzikálne a chemické. Takže pokiaľ sme k tomu došli, že sme upravili to prostredie a dospeli sme aj k tomu, že viac menej humus, ktorý sa vytváral milióny rokov, na to percento priemerné 2-4%, sme zredukovali za posledných 56 rokov takto rapidne dole o 1-1,5%. A sú ešte extrémnejšie, horšie prípady. Na rozdiel od kolegu z Maďarska, čo prednášal, my prikračujeme až v kroku číslo 2 k tomu, čo on hovoril. Musím fantasticky akože súhlasiť s mnohými vecami, čo on hovoril, ale rozdiel v nás dvoch proste, alebo v týchto prístupoch je tento, v tom kroku číslo 1. A v treťom kroku tej filozofii je až doplňanie NPK prvkov, to, čo kolegovia robia za Agrorincu. Ale ja by som, takto vám poviem, musím byť úprimný. Proste ponúkame aj my NPK hnojiva, rôzne tekuté formy a stopové prvky a iné preparáty, aj liatky na tej organickej forme. Ale naša peňaženka si to akože nemôže dovoliť a náklady zatiaľ nie. Takže jednoznačné je, že nemôžeme sa spoliať iba na tieto prvé dva kroky. Musíme sa naďalej zaoberať s hnojivami, ktoré sú akože ponúkané vo veľmi dobrej kvalite už teraz. Mohli by sme potom neskôr hovoriť aj o tých percentách, že na hnojivách 30-50%, na pesticídoch 20-30%, no to je debata na dlhé hodiny. Späť k tomu poľnohospodárstvu celému, o čom sa tu bavíme. Však to je akože kolobeh živým prírode. Vidíme organickú hmotu z rastlín, organickú hmotu exkrementy živočíchov a všetky tieto sa dostávajú do pôdy. Vieme jedno, že fosfor a draslík sú viazané v pôdnom komplexe fyzikálno-chemickými väzbami. A to, jak kolega hovoril, to jedine bakteriálnou činnosťou je možné rozrušiť. A toto som chcel povedať, že pokiaľ niektorý reťazec sa tam naruší, či už organická hmota, prísun, alebo proste je tam nedostatok baktérií, alebo rôzne iné stavy, proste agrotechnika zlá, potom celý kolobeh sa naruší a dochádza k defektným stavom. O týchto humínových kyselinách musíme vedieť jedno, že sú to vysokoaktívne uhlíkaté látky. Ako základná zložka humusu, čo oni robia? Proste oni zadržajú v koreňovej zóne živiny v prístupných formách a oni komunikujú viac menej s koreňmi rastlín, čo sa týka výmenných reakcií, jóny, katióny, anióny za vodík. Majú priamy vplyv aj na rast koreňovej zóny. Takže tieto huminové kyseliny predávame v tekutej forme, aplikujú sa od 2 až 4 litrov. V našich podmienkach Američania hovoria až do 10 litrov. Ale čo je zaujímavé, každým rokom tá dávka sa môže znižovať, lebo oni sa neodbúrávajú celkom, často odbúrávali, nie všetko. Takže v druhom roku už je to 8 litrov v Amerike, potom je to 6 litrov, ale oni ostávajú viac menej na tých 4-5 litroch. Ale z ekonomicky a naše pôdy pri prehliadkách, čo boli kolegovia z Ameriky, hovorili, však vy tu máte akože super dobré pôdy a zdravé pôdy, takže preto sme dospeli aj k tomu, že tie dávky skutočne, že 2-4 litrov to by malo akože v pohode stačiť. Nitrofix, bakteriálny prípravok, ktorý je podobný, ako tu kolega prezentoval, samozrejme iné zloženia a iná filozofia, k tomu akože neskôr detailnejšie. Superka, toto je ten organický liadok vápenaty, ktorý je dodávaný alebo aplikovaný v tekutom stave. Čo je charakteristické? Čím je tento prípravok iný? Je iný tým, že je to organika a jednotlivé živiny sú naviazané na cukry. Viac menej tie cukry sa veľmi rýchlo dostávajú do pletív rastlín a sú prijímané. Proste není to EDT alebo voľačo podobné, ktorý by mohol blokovať ostatné živiny, príjem ostatných živín. A tento organický liadok vápenaty alebo tento superkal doporučené práve podmienka, keď je extra sucho. Koreňovým systémom tej vápnik není možný, proste nevie sa prijať a postrekom nalísť aj ten dusík
proste strašne rýchlo sa strebáva do 24 hodín do pletív orgánov a skutočne vieme prečkať tie 10-14 dňové intervaly, pokiaľ nedojde k náprave, k závlahe alebo k schladeniu a teda. Takže a ďalšia skúsenosť ešte, čo sme to robili aj v zeleninách, že veľmi dobre funguje aj v chladnom období, proste fóliovník alebo šaláty, vonku pestované na jar, kedy proste tá koreňová zóna nedokáže tie živiny prijímať cez listovú plochu, je to veľmi dobre absorbované. Mikrobust, stopové prvky v organickej forme zas na mikroelementy na báze cukrov. Takže veľmi efektívne a zrejme tuto ja tak odhadujem, že to kolega spomínal Liebigov zákon minima, takže to zrejme to zapracovala. No, vidieť tam tú síru, o síre vieme, že kolegovia ponúkajú, chvala Bohu, lebo odkedy sme namontovali rôzne čistička, tak je málo síry v prírode a vôbec a chýba nám to. Takže mikrovust a k tomu bakteriálnemu prípravku Nitrofix. K zloženiu. Je to komplex baktérií a pomocných látok, a to baktérie pútajúce vzdušný dusík, alebo tie, ktoré žijú v symbióze s koreňami hrčkotvorných, s koreňmi rykovitých rastlín. Potom je tu druhá veľká skupina bacilov, mikróbov, ktoré proste kolega veľmi pekne premietal zhruba podobné zloženie, len zrejme potom v objeme, a tuto uvádzame aj proste počty tých baktérií pre maďarských kolegov, potom to akože není tajno zrejme. A tretia skupina sú rôzne enzymy, celuláza, pektináza a huby, ktoré vyživujú predchádzajúce druhy. Takže detálnejšie ešte. Rizobiálna analýza azotobaktérie, jak som hovoril, pomáha fixovať atmosférický dusík do foriem využiteľných rastlín. Je to jednoznačne vo vzduchu, je cirka 80% dusíka, ktorý ako ináč nemôžeme ťahať zo vzduchu jedine baktériím alebo potom inými proste chemickou cestou. No, čo sa týka tých bacilov, tie bacily prečo sú dôležité, veľmi významné, oni dokážu veľmi rýchlo rásť za veľmi krátky čas. V priemysle už dokážu vyrábať kopu rôznych enzýmov, amyláz a teda je to overené. A pokiaľ to je overené v priemysle, prečo by to nemohlo byť využívané na poľnohospodárstve? A čo je dôležité, oni prezimujú vo forme spôr. Prežívajú, takže vysoký stupeň prežitia v chlade a v horúčavách. Čo bude dôležité, keď sa vrátime potom k aplikácii, kedy teploty, zima, jeseň, na jar a teda. No, proste Bacillus megatherium, bola tu reč o tomto z gréckeho názvu veľký a šelma, proste megatherium je akože veľká šelma. Čo je podstatné, prečo je významný tento bacillus? To, jak som spomínal, že vytvára spory a za druhé, že vytvára proste slizy na svojom povrchu, ktoré potom pútajú značné množstvo vody. Takže potom suchovzdornosť tých rastlín je o mnoho vyššia. Proste oni pútajú hodne vlahy a v tých podmienkach suchých rokov jednoznačne vidieť, že tie rastliny nám dokážu vegetovať až o 2 až 3 týždne ďalej oproti kontrole. Jak som spomínal, pomocné určité Saccharomyces a aspergily, vláknité huby, ktoré pomáhajú viac menej vyživovať a prežívať ostatným predchádzajúcim skupinám. Takže od toho ten prípravok je taký komplexný, že proste dbá aj na to, aby tie baktérie prežívali skutočne aj tie najhoršie podmienky. A primiešané rôzne enzymy, trichoderma, zas ako pomoc k rozkladu organickým tým baktériám. Oni totiž priamo, tak by som povedal, že rozsekajú tú organickú hmotu, potom následne baktérie prichádzajú a majú uľahčenú tú prácu. Takže veľmi efektívny rozklad organickej hmoty skutočne. Teória hovorí, že každých 25 gramov uhlíka, na každých 25 gramov uhlíka rastliny mikroorganizmy spotrebujú 1 gram dusíka. A z toho vychádza z tej teórie v minulosti, čo sme sa učívali, že zhruba treba na takú priemernú úrodu 60 kg dusíka na hektár. A k týmto obsahom živín sa ani nechcem vyjadrovať. Jedno je dôležité. Organické hnojivá oproti priemyselným obsahujú jedno uhlík. A to je všetko. Ďakujem vám za vypočutie.